cvik, čo si ukážeme, je veľmi efektívny, ale aj pomerne dosť náročný. Je to vytáčanie vystretých nôh vo vise. Dá sa k nemu postupne prepracovať napríklad cvikom vytáčania jadra s medicimbalom na žinenke v miernom záklone. Ďalší cvik, na ktorý by ste možno nepovedali, že by mohol byť primárne na brucho. Základné pravidlá: podsedená panva, vystreté ruky a ruky dotláčať úplne zárovno s telom a hlavne pevné brucho. A nakoniec tu máme jeden z mojich obľúbených cvikov, volám to veslovanie na horizontálnej hyperextenzii. Kedysi som to robil s palicou a postupne som sa prepracoval k 20-kilovej olympijskej činke. Je to výborný cvik na spevnenie kóru, hlavne sedte na stehnách a pracujte primárne kórom, nie rukami, aby to nebolo len veslovanie rukami. Dúfam, že sa vám cviky na brucho páčili, budem sa tešiť, keď natočím ďalšie. Ahojte.